Športuješ alebo si niekedy športovala? Pravda, hlavne som športovala, kým som bola na Slovensku. Robili sme všetky športy, od skákania, volejbal, basketbal, hot gulov, môj obľúbený. A ako skok do diaľky, do výšky, behanie to ako nemusím, dodnes to nemusím, šprinty mi išli, na dlhé trate nikdy, ani v živote, nie. Dlhé trate mi nejdu. A teraz šport, no včera som bola na Sitne. Turistika. Turistika. Každý rok príjem na Slovensko na to, aby som si spravila turistiku a idem naspäť. Takže tak, ako máte, niekedy si myslím, že v tomto malom meste momentálne máte viac možností v krátkej vzdialenosti, ako my tam. Tam sa proste ďaleko cestuje za všetkým. Neuvedomujem si to. Mm-mm. Ale tak asi toľko zo športa, možno plávanie mi ešte zostalo. A v televízii niečo sleduješ, nejaké športy, čo ťa bavia? Hokej. Slováci, stále hokej. Dokonca v Londýne máme taký pub, kde sa všetci stretnú na hokej. Ale všetky krajiny sveta, od Švédov, Fínov, Rusov, Latvia, Lotyšsko. A keď sa hrajú proste tie zápasy, tak tam všetci fandíme každému. Takže náš ľadový hokej, tu zostáva stále jednotka. Že či športujete? Áno, aj teraz sa práve vraciam cyklistiky, okruta a tak. Ako často chodívate? Ako náhle sa mi dá, tak v momente sa dám na bicykel a využívam každú príležitosť, aby som mohla ísť pešo alebo na bicykli proste. A odkedy jazdíte tak na bicykli? Koľko rokov to je? Je to veľa rokov. Od samého malinkata, myslím, že ešte som nechodila ani na základnú školu a brusila som na bicykli. A venovali ste sa nejakému športu závodne? Tak bolo to viac menej tak zábavne. Bola to nejaká strelba zo vzduchovky, beh, hádzanie kriketov. To boli viac menej také súťaže, keď sa niečo pritrafilo školské, ale nejak, že by som sa volejbal. A sledujete nejaké športy v televízii? Tak teraz pomenej. Niekedy som hokej sledovala, to bolo také dramatické. Grenoble a tak, Dzurila, Nedomanský, to určite pamätníci si pamätajú. Proste to sú mená, takže to som sledovala. Sem tam fotbal, ľudskú ligu. Tak, tiež tak sporadicky. Nesledujem to tak, že teraz musím si sadnúť k televízoru, lebo ide zápas a tak. A ja sa ešte vrátim k tomu bicyklu. Keď chodíš na ten bicykel, tak chodíte iba na tú okrutu alebo si dávate aj také ešte dlhšie trasy? Tak raz sa mi podarilo aj na Kopanice, taká dlhšia trasa, ale väčšinou takto na blízkom okolí. Dobre. A zapája sa aj rodina s vami chodím? Pravda, že samozrejme. No veď tak viete, ako najlepší vzor, teda najlepší motivátor je vlastný príklad a potom to pritiahne aj tie deti a myslím, že majú tiež z toho radosť. Športujete? Už nie. A keď ste športovali, tak čomu ste sa venovali? Aký šport? Prezeral som veľa športov, ale naposledy to bolo judo a vydržal som pri tom 2 roky a vlastne prestal som to robiť, pretože som išiel na internát. Uh-huh. A čo bolo takým tým motivom, že ste vôbec začali to judo robiť? Cez kamaráta. Vlastne najlepší kamarát tam začal chodiť. A vravím si, že vždycky som nejak robil športy, ktoré ma nebavili. Ja neviem, to judo, neviem, nikdy sa mi nechcel chodiť na tie tréningy a vždycky som z toho tréningu odišiel úplne šťastný, taký ten, tak pozitívne unavený. Vieš, čo myslím, taký, hej. Čiže nakoniec to bolo dobre. Áno. A ak teda sledujete možno teda aspoň nejaké športy v televízii, si myslím, nie? Aké sú to? Neviem, väčšinou tak asi ako väčšina Slovákov, tak majstrovstvá, keď sú hokeji. Nejak extra šport nesledujem, ale asi tie majstrovstvá. No. Iba hokej, futbal a takéto ostatné volejbal? Futbal ma všeobecne nebaví a volejbal nie. A to judo? To v televízii moc nebýva, akože párkrát som to videl, ale pozeral som nejaké zápasy, ale to by som povedal, že skôr na internete. Uh-huh. Uh-huh. Športujete? No, voľa kedy som došportoval, teraz už nejak, není čas na to, ale bicykel, to je moja taká vášeň od detstva. Uh-huh. Tak ste to aj v mladosti robili nejako, aj nejako závodne? No, musím sa pochváliť zase, že na základnej škole, ako ma veľmi bavil beh na strednej trate,
a tam som bol majster okresu a štvrtý v kraji. To ma tak bavilo. Potom už prišla stredná škola, nejak som sa na to vykašľal. Trošku na futbal som presedlal a potom to skončilo vlastne. Ale ten bicykel to bolo ako také, že to ma držalo od tých možno 13 rokov až dosť dlho ma to držalo, lebo ešte do roboty som chodil, hádam, do nejakej 40-ky na bicykli, 6 kilometrov do Banskej Belej a naspäť do Štiavnice. Takže to ste mali v rámci takého relaxu a presunu, alebo závodne tiež? Nie, nie, to ma proste, ten bicykel ma bavil a ako proste rád som na ňom chodil, aby som, nemal som zo začiatku auto a potom aj keď auto bolo, tak nejak proste ten bicykel mi pripadal výhodnejší. A teraz praktizujete nejaký šport? Občas, keď je tak voľno, tak na tom bicykli. Na nejaké 2-3 hodinky. Super. Tak kde potom chodívate na ňom? Väčšinou tak ako... väčšinou z Antola na počúvadlo. Alebo na Hornú Roveň, tam sú také cyklotrasy, alebo z Červenej studni na Rychňavu. A teraz, že aj manželka nejak sa začala do toho vŕtať, tak sme boli aj zo párkrát spolu, ale ona nevládze, tak išli sme väčšinou tak na také rovinky ako Korytnička. Potom v Gaderskej doline sme boli. A potom sme ešte boli zo Zvolena do Bystrice. Tak krásne. Ona vyhľadáva také rovinky, lebo proste ona nikdy ako nebola na ten bicykel, ale teraz nejak je to napadlo, že by chcela, ale zatiaľ ako nevládze veľmi dovie, čo časom. No možno aj tie šťavnické trasy, lebo tie sú náročné. Boli sme aj teraz na Bartkov Majer z Červenej studni a to sa jej nepáčilo veľmi, lebo aj hore dole a kamenistá cesta. Tak vytrenujete sa a bude to super. No tak uvidíme, čo bude, čo prinesie čas. Hlavne teda ako ona, aby ju to bavilo a bola šťastná. Mňa to vždy, ako ma to drží a som rád, že ako teraz ma skôr ona ťahá, lebo ja vravím, že nevládzem, že som unavený z roboty, ale ona zase ma potiahne, tak ale super. Ako stíham jej zatiaľ. Super. A sledujete nejaké športy v televízii? No najradšej futbal, hokej samozrejme, teraz cyklistiku Tour de France a toto je také najviac, no. Ten hokej, futbal, keď naši sú na majstrovstvách sveta, alebo futbal, keď je nejaká európska liga. Našu ligu nie je to. To keď človek vidí ten iný futbal, tak to sa nedá dívať, to je ako spomalený záznam.